Ahoj, aj ty si mama, ktorej deti milujú sladkosti? Aj ty by si im radšej dala do ruky mrkvu? Môžeš. Vytvorili sme recepty na všetky známe sladkosti, ktoré si vieš spraviť doma rýchlo, jednoducho, chutne a najmä zdravo. Gumení macíkovia a žížalky, zdravé lízatka, chrumkavá čokoláda, osviežujúce nanuky, ovocné kože a mnoho ďalších. Objednaj si našu sadu na výrobu zdravých domácich sladkostí, ktorá obsahuje knihu s receptami a všetky formičky, ktoré potrebuješ. Alebo poznáš maminu, ktorej záleží na brúškach svojich detí? Toto je darček, ktorý ju naozaj poteší. Pridaj sa k tisíckam mamín, ktoré sa rozhodli ísť zdravou cestou a nebežia po sladkosti hneď do obchodu. Aj ty ich zvládneš vyrobiť doma. A zdravo. Všetky formičky aj knihu objednáš na stránke www.domácesladkosti.sk. Knihu máme v slovenskom, českom, maďarskom aj v anglickom jazyku a zasielame ju do celej Európskej únie. A pre viac inšpirácie sleduj náš instagramový profil Zdravé domáce sladkosti. Tak čo, ideš do toho s nami?